No, ak sa podarí. Takže predovšetkým, že je to v tom trende, ako ste počuli predtým, že webový prehliadač je univerzálny, nemusíte sa starať veľmi, aký máte operačný systém. No a ak je to aj záležitosť servera vzdialeného, záleží na ňom, ako je nakonfigurovaný, čo na ňom je, odkiaľ sa prihlásite, furt to máte rovnaké. Všimnite si tam tie 4 či 5 ikoniek. Kade chodím, tade inštalujem Jupitery. Teraz sa vyberieme na moju web stránku Filmat. No a uvidíme, či ma zoberie. Zvyklo ma zobrať, ale dnes je to také neštandardné, tak pozrieme. No, dobre. Takže sme, teraz kde sme to? Sme na OSS víkende. Tí, čo ste boli na Pikone, tak bude to troška podobné, ale neveľmi. Prienik je malý. Úvodné slova úplne vynechám, pretože podľa toho, aké sú tie ukážky, si asi viete domyslieť, že v akých oblastiach by sa to dalo využiť. No, my to s kolegom využívame, on na výučbu teórie pravdepodobnosti a štatistiky, ja na analýzy som to využíval a viem si predstaviť, že vo veľmi veľa oblastiach, vrátane výuky programovania a tak, no, ukážeme si niečo, kde sú obrázky, bo to tak dobre pôsobí na začiatok. Keby niečo nebolo viditeľné, povedzte, ale teraz je to všetko pekne na obrazovke, však viditeľné. No, prejdem ja, nedaj Boh, do prezentačného módu. Nie je to tu problém. Je to problém. Asi vy... Nie je problém, vidíte dobre. No, takže to, čo teraz vidíte, to je prezentačný mód Jupitera, ale on žije. Takže ja tu môžem vykonávať tie príkazy. No, aj začnem za chvíľu. No, len o čom to je? Čítate si to, čítate, ale aby ste mali aj predstavu. Takže máme nejakú štvorcovú dosku, napíchané sú na nej svetla v tej mriežke. Každé svetlo má taký prepínačik, ktorý keď stlačím, tak to svetlo zmení stav, ale aj jeho susedia, myslí sa po horizontále a vertikále. No, zmenia stav. No a na začiatku je to nejako porozsvecované náhodne. Treba takto postláčať, ale čo najmenej raz, aby všetko zhaslo. Takže ukážeme to, to je, hádam, najlepšie. Shift Enter a ideme na vedľajší slajd. No, ono to, nie každá počiatočná konfigurácia je riešiteľná, tak si my vygenerujeme takú riešiteľnú. Ono to z matematického hľadiska vedie na riešenie sústavy lineárnych rovníc v nulách jedničkách. O tom nebudeme hovoriť, ukážeme. No, na začiatok 5x5 tá doska. Bo to sa dobre bude ukazovať a vidieť. Vygenerovali sme také, že minimálne na 9 zhášaní sa to dá zhasiť. 9? No však teraz to bude dôkaz. Tuto máme takú malú funkciičku, ktorá síce C++ karom veľmi nevonia, ale si myslím, že je aspoň tak prehľadná ako tie C++-kovské webové. Shift, Enter. No a teraz použijeme tú funkciičku. Shift, Enter. I vidím. Som v nultom kroku a takáto je počiatočná konfigurácia. Aby to bolo prehľadné, čo robím, tak tu, čo stlačím nasledujúce, tam je ten čierny krúžoček menší. Viete si predstaviť, čo sa stane? Však toto tu zhasne, ale toto dole sa rozsvieti, aj toto sa tu rozsvieti. No tak urobme to. Tu máme taký posuvníček, ktorým budeme tie kroky emulovať. Stalo sa tak. No,
teraz zasa toto zhasne, to sa rozsvieti, to zhasne, ale tu rozsvieti. Hej? Takže teraz to hádam už môžeme zrýchliť. Poďme zhášať, zhášame, zhášame. Vyzerá to tak divne, ale na 9 krokov sme to skutočne zhasili. Dobre. No, takže môžeme takto riešiť rozsiahlejšie veci a môžeme to robiť náhodne. Ak ste si všimli, teraz sa to robilo z horného riadku dole, tie svetielka. Ono jednoznačne, keď je určené, čo mám stlačiť, nezáleží na poradí, ako to stlačím v procese toho riešenia. Takže teraz si zatancujeme. Čo to? Zatancujeme si. Dobre. Ono to bude automatické. Vidíte, jak? A tak ďalej. Kto stíhal počítať, bolo to tiež 9. No. No a teraz taká 30x30. Toto by aj dlhšie riešilo. Nie to jediné riešenie, to je bleskovo, ale potom vybrať z priestoru všetkých riešení, ktorých tuto je, tuším, 2x20. Takže my si už hotové riešenie načítame a tuto pre istotu overím, či je riešením. Verte, že som to overil, je. A bolo by to na 376 zhášaní. Takže necháme ho tu pracovať a my si môžeme niečo iné robiť. Však shift, enter. No, vidíte, taká nenápadná čierna tam je. Otál sa začne. No, to je pre takých pomaly reagujúcich. 4 sekundy na začiatku som si dal, aby som toto stihol, jak začína zhášať. Dobre. No, poďme do Monte Carla. Zakiaľ on tam zháša však. No, kto neverí, že zháša, tak sem tam sa pozrím. Pozrieme na to. Zháša, dobre. Má robotu, no a my teraz v Monte Carle čo urobíme? No, budeme počítať zaujímavé veci. Predovšetkým vypočítame, ale experimentálne číslo pi. No, zasa, teraz to nedám, hádam do slajdov, nedám to do slajdov, ale musím to zmenšiť. Teraz vidíte všetko? Vidíte. Dobre, takže postupne to budeme vykonávať. Toto sú tu nejaké importy. Aby to nebolo celé zaprasené a neprehľadné, tak dal som veci do súborov Descartes a do súboru Buffon. To sú normálne pitoniacké súbory. Vidíte ich tu? Vidíte. Ktorý chcete vidieť, už som sa rozhodol za vás. Dobre. Takže tam sú takéto nenápadné funkciičky, ktoré by tu rušili v tom základnom. Však keď to chcem učiť niekoho, ako približne počítať plochy a tak. No, dobre. Samo za seba to povie, čo, ako, keď uvidíte tento obrázok. Vidíte ho celý? Bo ja ho vidím. No, tak tam máme nejaký štvorček, v ňom kruh, no a keď a vrhám do toho rovnomerne body. Musí mať veľkú trpezlivosť, dlho treba vrhať. No, bo asi každý cítite, že počet tých pokusov, počet tých bodov, čo padnú do kruhu, ku celkovému počtu bodov, bude rovný pomeru čoho? Tých ploch. No, to znamená, tam nejaké pi bude a tam ono je to 2x2, lebo to je jednotkový kruh. Dobre, no, ste spokojní s tými, jak sa tie body tam do toho kruhu nasačkovali? Ha, fyzik, vidno, že je spokojný. My nie sme spokojní, pretože, aké zhluky tam vznikajú. No, toto, s takými zhlukmi to by bolo obyčajné Monte Carlo. Ale my máme voľaké kvázi Monte Carlo, kde sa snažia, no, to som tiež len nedávno na to prišiel. No,
Ale zaujímavé je to, snažia sa tiež urobiť kvázi náhodne tie body, ale tak, aby boli rovnomernejšie. Ja keď mu tu poviem, nech buď pravda, že sú rovnomerné, ako druhý parameter. A pozrite sa, čo je tam. Necítite, že je to oveľa rovnomer? Teda vidíte, hádam, hej? Nie? Ja to môžem zopakovať trikrát, ale je to tak. No, a ono to veľmi ovplyvní, ako rýchlo sa tie pomery blížia k tomu pi lomené 4. Tak to vyšlo, že k pi lomené 4. Dobre, no, keď nechceme dlho, tak dajme len, koľko je to? 100 000 bodov. Ale urobím 100 pokusov. Každý raz vrhnem 100 000 bodov, 100 pokusov, priemer z toho tých n lomené to. Dobre. Je to sakramentsky rýchle, ale chvíľku to trvá, takže poďme sa pozrieť, ako je to tu. No tu je to tak, ako to má byť. Takže môžeme ho s kľudným svedomím zničiť. No a tuto vidíte, že je to asi 10 na minus 4, hej, 9 krát 10 na minus 5. Keby si ich dal úplne pravidelne, to je asi to isté, ako to kvázi, si myslím. Ale oku to nelahodí. Však príroda nemá rada pravidelnosť. To len my sme si vymysleli. Videl si niekde pravidelný strom a tak. No, lepšie je, keď sú tak, ako boli. No, takže je to tak. Ja som aj túto, toto je výpočet taký istý, ale nič sa nezobrazuje. Tak tiež som dal taký parameter, že nech sú tie body rozdelené rovnomernejšie. Teraz sa čosi objaví, ale nehovorí to skoro o ničom. Bodov je málo, pokusov je málo. Ak to náhodou teraz bude lepšie, nemusíte mi veriť, robte si to, čím viac krát, tým je to presvedčivejšie, ako by povedal fyzik však. No, opakované pokusy, rovnaké výsledky, kým si on robí, bo hviezdička znamená, že si robí. Ukážeme teraz výpočet nejakej plochy, ktorá nie je až taká ľahká, keby ste to počítali, jak sa zvykne integrálom, tak nie je to triviálne. Veľa z nás asi pozná Descartov list. Ono celá tá krivka vyzerá takto. Bože, veď on počíta a nevie sa dopočítať. Ale hádam, týmto diskutujeme, doráta sa. Táto krivka je takáto nejaká, má takúto asymptotu pod 45 stupňovým uhlom a nás vzrušuje tam tá plocha toho listu, tej slučky. No, takže, aha, no, náhodou je to o dosť lepšie, že? 5 krát 10 na minus 6. Takže nechávam na vaše ďalšie pokusy, že či to furt tak bude. Mente si tam tie parametre a tak. Bo tieto notebooky sú na sieti. Ukážem, kde a kde zabudnem. No, dobre. Takže teraz si nakreslíme len ten list, tú časť tej Descartovej krivky, kde sú listy. Náhodou som tam dal už tie rovnomerne. Ani sa vás nepýtam, že či chcete tie zhlukové body. No, a tuto je tá plocha. To je zasa pomer plochy lomené štvorec, a pri dostatočnom počte pokusov z toho sa dá samotná tá plocha. Však vyšlo, že 1,5000, čo myslíte, aká bude skutočná tá plocha? Figu 1,5. To on naschval robí tento fyzik. No, použijeme v module SCIPY, čo je hotový modul, približný výpočet integrálu. No, aha. Tá plocha je takáto. Dobre, takže tým sme sa vysporiadali, on si myslí, že ho chcem teraz sejvnúť, nechcem. S ďalšou vecou ukážka. No a včera čo sme videli?
Včera sme videli webmap však. Nápad je to dobrý, ale jak si sa chalani vyhli Pythonu. A my mysleli, že sa veci dajú na úrovni JavaScriptu ošetriť. Je to pravda, ale predsa len je to pri ošmyklom. Čo som to chcel? Aha, mapy. No, mali ste kričať. Stlač vedľa. Dobre. Notebook sa volá, kde sú naši. Na mapách. Geograficky. Je dobrý ten JavaScript, ale ako si mu neviem prísť na chuť. V pozadí je skutočne táto knižnica, to je vlastne interfejs k OpenStreetMap, JavaScriptová, ale my ho využijeme cez nejaký modul Folium pythoniacky. No, ak som niečo nepokafral na tom vzdialenom stroji, tak sa všetky tieto moduly teraz načítajú, načítali sa. No a tuto sa píše, že vytvoríme mapu. Ale ja som to už viackrát ukazoval, počnúc otvorenými dverami u nás na Pykone a tak ďalej, tak už sa tam nejakí naši priaznivci dostali do mapy. Takže najskôr sa pozrieme, koho tam už máme v mape. Tu začneme. Z mapy si vyberieme tých ľudí a údaje o nich. To je taká veľká tá databáza. Niečo strašne pomaly to ide. Sledujte, keď tá hviezdička zmizne. Do paroma. No, čo pre tento prípad? Pre tento prípad sa môžeme pozrieť, povedzme, na náš obľúbený ULAPSERV. To je náš školský server. Ale vyzerá, že niečo je so sieťovým pripojením, vidíte? Slabý signál je tu. No, ja ju nereštartnem. Čo by som mal? A kde je? Túto to môžem urobiť však, ale či to pomôže? Teda disconnect, OSS weekend a načítava sa, vidíte, horšie. Problem loading page. Bo teraz sa pripájam znova, samozrejme. Držte nám palce celkovo, bo stay on page. Chcel som ju znova načítať. A čo ma, nerozumieš, či čo? No, situácia v takomto prípade bude takáto. Ak sieť je dobrá, tak my teraz obľúbenú činnosť urobíme, Štefan to pozná, reštartneme kernel. No, reštartol sa. To v Linuxe tak ľahko nejde ako túto však. No, dobre, načítalo sa. Stačí, keď znova začneme tu a ak máme šťastie, tak to pôjde. No, vidíte, to je moment. To bolo so sieťou. No, enter. Teraz by sme mali vidieť mapu. Čo som ja urobil? Som to odentroval? Bo jak si sa to tvári divne? Áno, ani hviezdička nebola. No, dobre. Wi-Fi na takéto prípady nie je vhodná, to asi vidíte. Nielen z bezpečnostných dôvodov, ale z iných dôvodov. Nie je tu Ethernet kábel vôbec. No, takže čakáme. Najskôr sa nám tu tie poháre s pivom objavili však a nakoniec aj tá pozadzi. No dobre, takže vidíte, tuto je okolie Žiliny, tuto je Bratislava. No poďme my hádam do okolia Bratislavy, keď sme tu. Ja neviem poriadne zväčšovať.
bo tuto je také, no, šuchátko, ktoré nefunguje veľmi. Dobre, no, čo myslíte? Kto je toto tu? He? Uhádnite. Šrámkovci doma. No, síce nie sú doma, ale tam je ich momentálny domov. No a pozrime sa tuto, čo je veď sa zväčší nešťastník. No tuto zjavne vidíte, že sú tu dve veci. Nedalo mi srdca, aby som tam pikon nenechal však. No ale teraz sme tuto, OSS víkend. A tak ďalej. No, to sú somarinky však, ale na základe toho si viete predstaviť, že sa všeličo dá robiť v tomto prostredí aj s mapami. A že sa to dá uschovať do databázy a že to máme na furt potom. Nebudem znova tú mapu ukladať a načítavať. Verte, ide to. Na pikone to nešlo. Ale to bola moja chyba, tu som odstránil, teraz by to išlo. Poďme sa pozrieť ešte na približnosti. To bude zasa srdcu fyzika a aj matematika blízke. No, čo budeme? Radšej obiehať vo vesmíre s nejakým telieskom? Alebo počítať približne deriváciu. Dobre, poďme do vesmíru. No, aspoň uvidíte, jak krásne sa tu zobrazuje matematika. Ono je to v lejtechackom syntaxe. No, zaz je. No a toto mi robí, no. Ono ešte toto nie je tá matika, ako má byť. Taká krajšia bude, ak sa dočkáme, že ju... No, vidíte. No. Tak toto je nejaká sústava dvoch rovníc o dvoch neznámych a je to o tom, že on ju nevidí, ten peško. Je to o tom, že je sústava troch telies. Zem, mesiac a zanedbateľnej hmotnosti voľaká tá vesmírny korab lieta okolo toho. No, musíme im na začiatku, aby sme vedeli ten proces, jak to lieta, musíme im nejaké počiatočné podmienky predpísať. Tak predstavte si, že za mesiacom na odvratenej strane začne a že ho poštucháme troška takto len dohora. Nie takto kryť. Na zdravie, fyzici. Dobre, from vesmír im podkresliť dráhu a to by už malo stačiť. No, najskôr zoberiem také veľmi špeciálne tie podmienky. No, ono je to poloha a rýchlosť v oboch smeroch. Vidíte, že je postrčené len v smere Y. No, takže enter, podmienky sme urobili, vnútri to vyrieši, no a čo nám z toho riešenia, nakreslíme si tú dráhu. Dráha. Veľmi špeciálne podmienky, veľmi špeciálna dráha, ale absolútne nie som s ňou spokojný, bo tam okolo tej zeme tam, viac bodov bolo treba na zakreslenie tej krivky. A vždy ich bolo dosť a teraz ich je voľako poskromne. Dobre, ale poďme, tuto mám pripravené nejaké zhubné podmienky. Môže ich aj hocikto z vás vymyslieť. Ale nevymýšľajte, bo čo? Je čas? No, je chvíľku čas. Takže uvidíme, ako sa to prejaví, takáto zmena podmienok. Dosť podstatná, tam v tej rýchlosti hlavne. No. Takže vyrátame, nakreslíme. Ej. No, tiež začalo tuto, vidíte to teliesko? No a jak sa potáca? No, pekne sa potáca, bo není tam až taký Brownov pohyb, ale dá sa s tým krásne experimentovať. Ono je to analýza sústavy diferenciálnych. S
stokrát dlhšie. Toto je práve také, že nie som si istý, čo by to spravilo, preto som to nenechal dlhšie. Keby som si ja pamätal, toto bude asi od do 300 človeče. Si myslím, že to nebude pozerateľné. A že to ani nie je triviálne pre ten riešič. To je nejaký runge kuta. Ono, človeče, intuícia fyzikálna zabrala. Ono to asi, ale do čerta, čo je? No, zle. Aha! Takže utečie od zeme nakoniec. Tu sa... Nevyzerá to na to. Vyzerá to ako špirálka, aspoň z môjho pohľadu blízkeho účastníka. Nič tam nedáme, máš to na webe a dá sa s tým experimentovať. Dá sa to použiť aj v tom, čo učíš možno sem tam. No, máme na jednej kope aj nejaký kus popisu toho problému, matematický, no a potom aj jeho riešenie. Podľa potreby sa to riešenie môže tuto objasniť, rozkuskovať a tak. No, boli by študenti, prostriedky sú však, no, ale pri tom, ako je to u nás, ja vám ani neviem s tými našimi študentami. No, toto druhé je zasa o tom, že sklon krivky, ktorým derivácia nič nehovorí. No sklon krivky môžeme vyrátať tak, že zoberiem malý prirastok na x-ovej osi, podelím to prirastkom na krivke, ale veľmi malý, aby tá krivka bola skoro rovná však. No a tak sa to robí. A čím menší prirastok, tým by to malo byť presnejšie. Však figu. Ono, keď dojdeš do určitej hranice a ešte to zmenšuješ, tak sa tam tak prejavia chyby zaokrúhľovania, že to zasa utečie. Nie je to triviálne, ale dá sa to ukázať túto názorne. No, to je prvé o tom, čo som hovoril, hej? Že rozdiel hodnot lomené h. Musí byť malé h, alebo ako by som vravel, musí byť skoro rovná. No, ale, aha, čo vidíte? Tu vidíme, že ktorí sme kedysi precítili komplexné čísla, že ďalší vzorec ide na to tak, že zoberiem prirastok nie takto vodorovne, ale zoberiem maličký prirastok takto dohora. Tam sa objavia voľaké tie ička, a dá sa ukázať, že z toho komplexného čísla, ktoré vznikne, keď zoberiem imaginárnu časť, že je to oveľa lepšie pri takom istej veľkosti prirastku túto, ako by bolo túto. No zasa nemusíte tomu veriť, preto si to ukážeme. Ale zas vôbec tomu nemusíte veriť, bo túto sú dve funkciičky voľaké, vybral som si ich možno tak, aby to vychádzalo. Takže najlepší spôsob je experimentovať s tým. No a to my chceme aj po tých študentoch. Lenže, no, ja, niekedy je to na poľutovanie, nechcú experimentovať. Chcú čosi počítať, nevedia, čo počítajú. Dobre, a? No, všimnite si, tuto je voľak iný pokec, ako predtým bol. Nehovoril som, ale predtým používame pitoniackú knižnicu Matplotlib pre tie obrázky, čo boli predtým. Toto bokeh je zasa knižnica, ktorá je určená špeciálne pre zobrazovanie v prehliadačoch. Je to JavaScript zasa v pozadí. No a ono nenápadne mi tam hodilo tú dúžičku, ale keď na ňu kliknem, tak sa dostanem na dokumentáciu tej knižnice. No, považujem sa za usera, tak si dám to, tú gajdu však. No a teraz toto napríklad. Ale
Nebudeme to teraz pozerať. Vidíte, že kedykoľvek máte možnosť si tú dokumentáciu popozerať. Takže máme knižnicu, plotneme si tie dve funkcie. Čo som vám tam ukázal, tie takéto funkcíčky? No, prvá je čo? No, podľa toho, v akom rozsahu však x-iek ju plotneme. A vidíte teraz, že tie obrázky vyzerajú ináč. Že tuto sú hore voľaké nástroje. To je spôsobené tým, že teraz používam tú javascriptovskú knižnicu. No, ja mám najradšej tento nástroj, bo človek, keď aj s okuliarmi nevidí, tak si potrebuje zväčšiť však. No, tak aha, zväčším si hu a tak ďalej. No, vrátim sa k pôvodnému. No, takže ono sú to takéto funkcie. Čo myslíte, v okolí ktorých bodov by bol problém s počítaním toho sklonu tých kriviek? No tam, kde rastú strašne rýchlo, však tu, ono je to polkružnica toto tu. No a toto je tu nejaký podiel kvadratických výrazov. Problém bude okolo dvojky tiež. Takže my si asi zvolíme také problematické body. Ak bude čas, tak môžeme si zvoliť aj menej problematické. No, najskôr opáčime tú funkciu F1, takže zapoznámkoval som okolo 0,95. To ešte až tak veľmi nerastie. No a budú tam dve krivky, no potom keď budú, tak ich vysvetlíme však. Čo vysvetľovať neexistujúci objekt? No, takže tuto máte logaritmickú mierku na x-ovej osi. Zvolil som si, že najhrubšie bude 10 na minus 5 to háčko, najjemnejšie 10 na minus, hádam, 13 či 12. No a toto tu vidíte, to tie dve krivky, zelená a červená, ak ich aj vy vidíte, sú chyba pri výpočte derivácie. Pretože pri takýchto jednoduchých funkciách aj niektorí z našich študentov by dokázali tú deriváciu spočítať, aj my sme ju spočítali a môžeme zistiť rozdiel. No toto je tu normálne, to je to, čo čakáme. Však pri 10 na minus 5 to je veľký krok z hľadiska toho, jak sa ona zakrivuje. Tak sa to furt zlepšuje, ale tuto medzi 10 na minus 9 a 10 na minus 10 už sa tam voľaké pahorky objavujú. No a to je práve výhoda tohto JavaScriptu, že si tie pahorky teraz môžeme zväčšiť. No, aha. No, a čím ďalej, tým je to horšie, jak ste to videli, keď sa vrátime k pôvodnému. Takže keby ste dali krok okolo 10 na minus 12, je to isté, ako dáte krok 10 na minus 5. Však radovo tá výchylka je tu 10 na minus 4. Chyba, čo je zlé. No. A toto je vec, ktorá súvisí s numerikou. Takže zasa, kým to nevidí človek, nevie si predstaviť, že to tam môže to zaokrúhľovanie a odčítanie blízkych čísel v menovateľi robiť takú galibu. No, ďalší a posledný príklad, hádam. No, matici by povedali približná integrácia, ale my povedzme výpočet ploch. Zasa je to niekde vedľa, aby to tu nerušilo. No, a zasa, tak ako tam, máme tú numerickú kvadratúru s veľkou presnosťou a my to budeme teraz nahradzovať, jak sa to robí klasicky, buď lichobežníkmi, alebo po dvojiciach intervaloch parabolkami. Však, vole, ako je to nespojité ten zvuk. No, dobre, takže takže dáme si len to posledné, kde tam budú aj tie parabolky, aj tie lichobežničky. No a vidíte, máme tu interaktívne prvky. Prvky gujička v tomto. No, je to
je to jaksi veľké, kontrol minus, kontrol minus, aby sme videli všetko. Vidíte všetko? Približne, asi hej. No, takže môžem si meniť aj funkciu, na ktorej to ukazujem. Teraz je to kúsok sinusu. No, môžem si vybrať inú funkciu. Toto je sinus x na nejakú mocninu medzi jedničkou a dvojkou. No, a už mi ukázalo, jak by to urobila Lichobežníková metóda so štyrmi intervalmi. Má toto niečo spoločné s tou funkciou? Jaj, nemá. Je jasné, že je to tým, že tá frekvencia vzorkovania je jakási malá, takže môžeme to takto pozorovať. Toto už aspoň počtom tých hrbov sa one však. No ale jasné, že vidíte hlavne tie hore a dole, že sa nedajú dobre zaplniť. Ale je to už prvé desatine miesto je dobré. No. Skúsime túto zmeniť metódu, Simpsonku. Simpsonka pri tom istom počte intervalov, vidíte, už to veľmi nevidno. Jedine túto hore nejakomu ošmyklo, ale už dva desatine miesta sú presné však. Čo je? No, není to suseda, je to tá... Je to tá metóda, že nahradíme na dvoch susedných intervaloch parabolov. Potrebujeme pre parabolu 3 body. Takže dva intervaly dáme dokopy. Na jednom parabola, na druhom parabola. Tie paraboly vôbec nemusia štimovať, čo sa týka one, že aby to hladké bolo celkovo. To uvidíme, to vidíme, keď si dáme málo tých parabol. Furt je ich jaksi veľa. Teraz to ušlo až kdesi do dola však, ale predtým ste videli, že nenadväzujú na seba plavne tie paraboly. Aha, jedna si takto, druhá si takto a tretá tam troška malý špic, ale je. No, ale vidíte, všetko, čo učíme v numerike a inde, aj vo fyzike môžeme vidieť. Ja to urýchlim, dám čo najviac bodov. A čo vidíte? No, je to celkom pekné však s týmto počtom bodov. Ešte keby sme mali adaptívne to delenie, keď vidím, že to tu tak lenivo sa mení, tak dám menej bodov však, tu to dám hustejšie, dalo by sa to pri tom istom počte bodov ešte zlepšiť a všeličo by sa dalo robiť. No, ale čas nám vypršal, končíme. Ako obyčajne otázky nie sú. Že kde to je? Kde to je? To ja poviem Milošovi, hej, kde to bude. Bo teraz tam, kde je napísané, že to je, to ešte nie je. Takže otázka predsa zdá sa len bude. Nech sa páči. To nie je náhoda. Aj tu sa dajú, len som to neukazoval. No, rozdiel je evidentný. Mne je nesympatický, povedzme, ten samotný jazyk matematiky. Volanie funkcie hranatými zátvorkami a iné podivnosti. Hoci zakladateľ matematiky si myslí, že lepšie na to nie je, podľa mňa toto sa hodí, keď chcete niečo vysvetliť. Keď oni idú, tí študenti na Wolfram Alpha, to je ich obľúbená destinácia, čo tam vidia? Povedzme, o nejakej krivke vidia v úvodzovkách všetko. Definovaná, inflexné body a tak ďalej, ale nerozumejú tomu. Tuto môžem si urobiť notebook, aký chcem. No, kto si zvykol na matematiku, tak si myslím, že o dosť je
ochudobnený. No, predsa len ja na niečo ešte ako odpoveď na otázku. Ukážem v tých notebookoch, ktoré sú už pre výučbové účely, je strašne veľa. Dokonca celé knihy sú v tom, povedzme o spracovaní signálov a tak. No, tuto tá prvý link je taký, čo som zás netrafil do čerta. No, taký prehľad. Ďalší sa tu nejaký Talian špecializuje na to, že po dňoch tam dáva linky. Kto vie, koľko notebookov pridal teraz? Aha, 9. apríla a tak ďalej. No, to je celý notebookový les toto tu. Ideš a konca nie to. No, a tak ďalej. No, strašne veľa je toho na webe a nech zjem kefu, ak to nebude ten trend pokračovať do budúcnosti. Hlavne v oblasti vzdelávania a takých kurzov, aj diaľkových. No, toto je vlastne vývojárska stránka iPythonu plus Jupyter Notebooku. A tam sú tiež, tu je strašne veľa, tu je to rozdelené podľa oblasti. No, skrátka, popozerajte sa na to, ak vás to troška zaujívalo, stojí to za to. A jedným z cieľov na začiatku bolo ako alternatíva k tým komerčným produktom, ktoré predtým mali také interfejs notebookové a open source-ové nebolo. Odpoveď vyčerpávajúca. Dobre. Ďakujeme prezentujúcemu. No. Ďakujeme obecenstvu.